Vítajte pri ďalšom videu tu z Laosu. Pokračujeme ďalej s poznávaním tejto nádhernej krajiny a včera sme strávili veľmi produktívny deň v meste Paxe. Musím povedať, že veľké očakávania sme od tohto mesta nemali, ale veľmi milo nás prekvapilo. Tak si vychutnajte toto nové video z mesta Paxe, ktoré sa nachádza na juhu Laosu. Dobré ránko prajeme z druhého najväčšieho mesta v Laose, Paxe. Včera večer sme sa sem presunuli z mesta Takek autobusom. Cesta trvala 8,5 hodiny a celá cesta bola totálne rozbitá. No, dneska ideme pobiehať toto mestečko, ale ako prvé ideme sa niekde naraňajkovať a potom si ideme požičať skúter. Ako je vidieť popri ceste tuto, tak Laos ešte riadi stále komunistická strana. Všade tu je kosák a kladivo popri hlavnej ceste. Klasický Laos. Od rána vypeckované pesničky. Tak najprv povinnosti. Pred nejakým týždňom sme organizovali na Instagrame súťaž, že pošleme pohľadnice z Laosu, tak teraz posielame dvom výhercom. Uvidíme, za koľko príde. Tak obálky odosielame. Dneska je 18. novembra. Ak to pozerajú naši výhercovia, gratulujeme. Snáď vám dojdu. A keď vám dojdu, určite nám dajte vedieť. Sme zvedaví, za koľko prídu. Milé povinnosti máme vybavené, skúter sme si požičali. No a Paxe je aj známe tým, že kde sa tu dá robiť okruh, ten menší trvá 2 dní a väčší 4 dní. Takže my sme jeden okruh akorát dokončili, Takek, tam sme celkom unavení, tak dneska strávime iba 24 hodín okolí tohto mesta. Tak si poďme pozrieť, ako vyzerá okolie mesta Paxe. My sme na našej prvej zastávke dňa. Je to asi 40 minút na skútri do mesta Paxe a ideme si pozrieť jeden vodopád. Dneska sa posnažím uvidieť 3 vodopády, uvidíme, koľko ich stihneme. Je to veľmi populárne miesto, turistické dodávky. To vyzerá tak, že my sa nachádzame nad vodopádom. Tuto dole je. Tu ho máme, ten vodopád. Teraz sa idem pozrieť dole týmito schodmi na výhľad na tento nádherný vodopád. Veľmi je pekný. Tu dosť ľudí, ako je vidieť. Tu ho máme v plnej kráse. Nádherné kaskády. Pekný vodopád. A vstup sem bol iba 1 eurko na osobu.
Tak to bol prvý vodopád z troch. No a výhoda týchto troch vodopádov je, že sú všetky veľmi blízko seba. A vodopádu číslo 2 ideme iba 3 km na skutri. Sme pri vodopáde číslo 2 a ten je asi najpopulárnejší v celom Laose. A o chvíľku vám ukážeme prečo. Vstup sem bol 1 eurko na osobu. Nachádza sa uprostred rezortu. Áno. Je to vlastne voda rezortu. Pekná cesta tam vedie. Tak toto je jeden z najväčších vodopádov v celom Laose. Pozrite na to. Nachádza sa uprostred obrovského kaňonu. Len výhľad není až taký pekný odtiaľto. Škoda, ale veľmi populárna vec, ktorá tu je tá, že vy môžete ziplinovať ponad tento vodopád a ste vo výške 400 metrov. Našli sa tu dvaja odvážnici, ktorí sa idú ziplinovať, ideme sa na to pozrieť. Tak to sú vlastne dva zipliny vedľa seba. Dievča sa spustilo a sprievodca ju ešte aj natočil. To bol najpopulárnejší vodopád v celom Laose. A len kúsok odtiaľto sa nachádza vodopád číslo 3. A ten je údajne taký skrytý poklad. Moc turistov tam nechodí. Vraj to je perfektné miesto na plávanie. Tak ideme si ho pozrieť a potom zhodnotíme, ktorý z tých vodopádov sa nám páčil najviac. Ideme k vodopádu a pozrite, čo sme tu objavili. Toto sa u nás predáva ako vianočná ruža. A tuto to rastie po celý rok. Je celkom neupravené. Je to tu. Takže je vidieť, že to nie je až tak populárny vodopád. Ale čo sme čítali na internete, že údajne jeden z najkrajších v tomto okolí. Takže most tu zobrala veľká voda a musíme peši prejsť na opačnú stranu tejto rieky. No tu je ten vodopád. Vyzerá nádherne. Voda je veľmi svieža, ale prejdeme to. Je prenádherný. Všetky tri vodopády, čo sme dneska videli, každý je niečím výnimočný. Ale mne sa tento páči najviac. Ešte keď sa tam dá aj kúpať. Thank you.
veľmi osviežujúca. Skvelé kúpanie. Hlboká, plitká. Hlboká. 3 metry odtiaľ to už nedočiahnem. My už kráčame hore vodopádom. David, povedz, ktorý sa ti páčil najviac zo všetkých troch? Nie, tento posledný. Prečo? Taký ukrytý. Nie je tu až toľko turistov, dá sa tam kúpať. Takže preto. Dúha tam bola krásna. Mne sa najviac páčil asi vodopad číslo 1, pretože bol taký mohutný. Mohli sme ísť aj hore, mohli sme ho vidieť zo spodu z viacerých uhlov, takže mne sa asi ten páčil najviac. Ale aj tento je krásny. A teraz ideme ďalej na našu ďalšiu zastávku. Máme po západe slnka a sme sa presunuli k inému veľmi zaujímavému chrámu. Je zapísaný v UNESCO. Cesta sem trvala asi hodinku z mestečka. Je takéto nádherné jazierko s odrazom vzadu obrovské hory. Ale ponahláme sa, pretože za chvíľku bude tma, tak nech niečo vidíme. Toto je cesta ku chrámu. Pozrite na to. Žiadne historické. Tak teraz sa pozeráme na pozostatky, ktoré sú z 2. storočia pred našim letopočtom a je to hinduistický chrám. Pozrite na to. Taký mini Angkor Wat tu tak vyzerá. Wow. Tak keby som sa vrátil v čase. Nádherné. Zaujímavé. Toto je vidieť, že je zrekonštruované. To vyzerá byť pôvodné. A my sa vlastne pomalinky blížime už ku kambodským hraniciam. Takže určite si pôjdeme pozrieť aj chrám Angkor Wat v Kambodži. Pozrite na to. Pecka. A tam to pokračuje až hore, do toho kopca. Nádhera. Teraz sa po tejto cestičke idem pozrieť na vrch kopca. Lenka, aké máš dojmy z tejto zrúcaniny? Krásne je to. Podobá sa mi to na Mai Son vo Vietname trošku. Uh-huh. Odtiaľ to máme pekný výhľad na ten komplex. Jeden chrám, druhý chrám, tá cesta, ktorou sme išli. Nejaké lokálne paničky. No to je masívne. A vstup sem bol iba 2,5 eurka na osobu. Na takéto historické miesto. Zaujímavé schodisko. Tie staré stromy. 2200 ročné schody. A my sa tu môžeme potom prechádzať.
pozrite na ten výhľad za nami. Krásne. Obloha sa nám vyfarbuje a ideme ešte hore týmito schodmi. A vyzerá to tak, že sme tu poslední turisti. A na vrchu kopca svätyňa s Budhom. Tu máme Budhu, ako sedí na slonoch. Slon je národný symbol Laosu. A keď prídeme do hlavného bohostánku, tak vidíme takéto nádherné sošky Budhu. Pozrite na ten výhľad. Proste Laos je krajina, ktorú si určite dajte do zoznamu, že túto krajinu treba navštíviť, jednoznačne. Je to tu krásne, lacné, milí ľudia. Miesta na kúpanie sú tu perfektné. My sme sa vrátili do mesta Pakse. Normálne ja mám bundu, Lenka má sveter. Tak sa ochladilo. No a cesta z tej pamiatky bola katastrofálna. Ja neznášam šoferovať skúter v noci, pretože same mušky do ksichtu do oka, proste to bolo čisté peklo. No a teraz sa ideme pozrieť do centra Pakse, že jak to večer žije. Dneska je sobota, tak mohla by byť aj nejaká aktivita. Uvidíme. Ideme do nejakého lokálneho bariku sa pozrieť. Indie bar. Je to tu úplne natrieskané lokálnymi.